tisíce ľudí opúšťajú svoje domovy z vojnou služovanej Ukrajiny, svoj život zbalili do kufrov či do igery tiega hľadajú miesto, kde by našli mier a hlavne nový domov. Na Slovensku sa bavíme o tisíckach ľudí, ktoré prešli hranicami. Aký bude ich ďalší osud, čo im vieme ponúknuť, či môžu nájsť svoj domov aj na Slovensku. O tom sa budeme rozprávať v 24 podcaste so mnou, s Luciou Stráňavou, ale samozrejme so šéfom migračného úradu Janom Orlovským, na ktorého celá táto agenda zrazu dopadla Pán Orlovský, pekný deň, Prajem. Dobrý deň, Prajem. Migračný úrad na Slovensku mal vždy takú úlohu, takú tichú, dá sa povedať, naozaj ten najexponovanejší čas, kedy sa hovorilo, rozprávalo, bol ten rok 2015-2016 pri tej utečeneckej vlne, kedy sme skôr kupovali zábrany na hranice a bránili príchodu migrantom. Dnes je to trošku inak. Áno, musím povedať zase na obranu aj svojich kolegov, že nie sme, v tom sami ako migračný úrad, ale naozaj tu povedal by som, že pomáha celé Slovensko, pretože takúto krízu sme tu nezažili a dám od druhej svetovej vojny. V čom je to iné, okrem toho, že to teda nie sú sírčania a ľudia inej farby pleti naozaj? aj ľudia vnímajú inak tú situáciu tým, že je to naozaj tá vojna tak blízko a sú to ľudia relatívne blízky našej náture, alebo je to čím? Že úplne inak reaguje aj ten slovenský národ na tú situáciu? Je to jednak tou blízkosťou a jednak tým, že tá kríza vznikla nie niekde v Sýrii, ďaleko od nás a tým pádom máme pocit, že toto nemusíme riešiť, ale je to naozaj, že na našich hraniciach. Ak si uvedomím, že Ivano Frankivsk, kde už padli prvé rakety alebo prvé bomby, je od nás 200 kilometrov od našej hranice, tak myslím, že ľudí sa to dotýkalo oveľa bližšie ako kríza v Sýrii. Tie množstva ľudí sa naozaj enormné, Polsko zažíva ten nápor ešte väčšie ako Slovensko. Napriek tomu Slováci nie sú zvyknutí na niečo mm. také, čo sa deje aj na tých slovensko-ukrajinských hraniciach. Bavíme sa tu o viac ako 200 tisíc ľuďoch, ktorí prešli hranicami, ak si tie čísla dobre pamätám. Mm. Koľky ľudia vlastne ostávajú na teraz na Slovensku? Mm. Lebo mnohí z tých ľudí, hlavne tie prvé dni, boli ľudia, ktorých čakali príbuzní, pre ktorých mm. prišli autobusy mm. do ostatných krajín. Máte úplne pravdu. To, toto je regulérna vojna. Ja si myslím, že časti ľudí na Slovensku stále to ešte nedošlo, že toto nie je nejaký konflikt niekde na úplne východe Ukrajiny, 1300 kilometrov od nás, ale že celá krajina je v plameňoch. To znamená, že na naši, za našimi hranicami sa odohráva regulérna vojna s obeťami, so zničeným civilným, civilnou infraštruktúrou. Čiže to nie je, že útočíme na vojenské cieľe a niečo, vrátame si tu účty. Čiže samozrejme, že ten exodus ľudí je obrovský. A Slovensko má trošku geografické šťastie v nešťastí v tým, že vlastne Polsko je predsa len jednak má tú hranicu dlhšiu, má tých prechodov viacej. U nás sú to vlastne tri prechody, cez ktoré ľudia môžu prechádzať. A ten počet, ako ste vraveli, je 216 tisíc k dnešnému ránu. Čiže takmer ako keby celé košice prišli v priebehu dvoch týždňov na územie Slo kto zostáva, môžeme povedať, že zatiaľ máme žiadosti o dočasné útočisko na počte 28 536, čiže je to také povedal by som okresné mesto uh -huh. a, a z toho je 12 700 detí, čiže je to tak, povedal by som, že niekde okolo 10-11% toho celkového počtu ľudí, ktorí prišli, ktorí zatiaľ zostávajú, ale samozrejme môžu sa rozhodnú neskôr, že odídu a posunú sa ďalej, ale teda 90% ľudí stále odchádza a zatiaľ je to tak, že ľudia majú plán. To znamená, že vedia približne, kam by sa pohli, majú príbuzných, majú známych a podobne. Ak táto agresia Ruska bude pokračovať ďalej, tak môže byť, že začnú prichádzať ľudia, ktorí budú už naozaj bez plánu. Čiže budú ostávať a budeme musieť riešiť čo s nimi, to je moja otázka. Je tu to dočasné útočisko, tam sme zmenili zákon, hmm. aby sme tým ľuďom uľahčili prístup k zdravotnej starostlivosti, aby sa vedeli zamestnať, no. ale je to na obmedzený čas. Čiže je to čas pre nich, hmm. aby sa aj rozhodli, že teda naozaj či chcú ostať a potom už prichádza na rád tá žiadosť o azyl. Teda. Tak to je dočasné útočisko je mechanizmus, ktorý umožňuje aj štátu okamžite riešiť situáciu veľkého množstva ľudí, ktorí sú, sa ocitli naozaj že v krízovej situácii. Naposledy Slovensko malo takúto situáciu niekedy v polovici 90. rokov, kedy, ale vtedy to bolo organizované, kedy sme vlastne poskytli takéto útočisko asi 3000 občanov Bosnie a Hercegoviny, uh -huh. ktorí tu potom aj žili, mnohí tu zostali, viacerí, ale veľká väčšina väčšina buď sa vrátila domov, alebo odišla niekam inám. Ja napríklad mám tiež na úrade kolegyňu, ktorá sem prišla ako malé 10-ročné dievčatko a dnes robí s nami a je jedna, jedna z najlepších našich zamestnanky, ktoré vlastne sa tomuto venujú a má osobnú skúsenosť s takýmto niečím. Čiže ten azyl je mechanizmus, ktorý je jednak zdlhavejší, lebo sú tam proste legislatívne omedzenia, ktoré sa týkajú toho, že musíte dokázať bezprávie alebo nejaké prenasledovanie a trvalo by to veľmi dlho na to, aby ten človek sa mohol do tej spoločnosti zaradiť. Čiže preto je tu vymyslený tento mechanizmus dotečného útočiska, ktorý vlastne prijala aj celá Európska únia ako možnosť vlastne pomoci Ukrajine a vlastne jej obyvateľom na to, aby mohli začať takmer okamžite pracovať. Čo sa týka toho procesu, ako takého veľa ľudí žiada, vidíme ľudí stojacich v zástupoch na niektorých mm -hmm. cudzineckých policiách. Čím to je, že je to takto nerovnomerné, mm -hmm. alebo dá sa to možno nejak lepšie rozložiť, mm -hmm. lebo no tak, tak potom vyzerá, že tí ľudia najprv majú v nohách ano. tisícky kilometrov, keď utekali pred tou vojnou. Ano. Konečne si podali, že a sme na Slovensku, tak sa možno niečo udeje a potom stoja hodiny na tých cudzineckých mm -hmm. policiách. Čo s tým vieme robiť? Áno, je to zatiaľ problém by sú nerovnomernosti rozloženia aj toho, že mnohí ľudia ktorí prišli na začiatku, ešte váhali, čo budú robiť. Teraz, keď už si vlastne rozmysleli a usadili sa, tak teraz samozrejme hľadajú teda ten administratívny prístup k, tom, k tým službám a vôbec aj to, tej možnosti byť na Slovensku legálne. Stále platí, že všetci Ukrajinci, ktorí prídu, majú 90-dňový bezvizový styk, to znamená, že sú tu stále vítaní a nič sa nedeje. Tá nerovnomernosť spočíva aj v tom, že veľkokapacitné centra, ktoré sa zriadili v Michalovciach a v Humenom, sú viac Menej ešte nevyťažené, pretože ľudia v tej prvej chvíli sa nevedia rozhodnúť, že či chcú alebo nechcú. Čiže keď už sa usadia, tak vlastne väčšina ľudí sa vždy stiahuje k hlavnému mestu. To platí aj pre občanov Slovenskej republiky, že často si hľadajú práve miesto tam, kde je možnosť práce, lepšie, lepšia šanca na získanie bytu a podobne. Takže tá treba z Bratislavská cudzinská policia je preťažená, ale treba z Rímanská sobota nové zámky Nitra sú menej. Čiže s kolegami z hraničnej cudzenskej policie, keď sa o tom tak ich kapacita je niekde na 6 tisíc osôb denne, ale momentálne spracovávajú asi len 3 tisíc. Čiže z hľadiska celkového čísla sme na 50% kapacity, ale z hľadiska trvať z jednotlivých polícií sú niekde, dajme tomu, na 200-300%, preto to aj dlhšie trvá. Čiže rezervy ešte máme. A... Vyzerá to tak, že po tieto dni sa trošku tak ustálil ten prílev utečencov, čo ale môžeme čakať. Tých ľudí, ktorí ostali na Ukrajine, mm -hmm. je ešte veľmi veľa. Od čoho to podľa vás bude závisieť, alebo čo aj vy mm -hmm. samotný očakávate? aj z pohľadu pripravenosti na ubytovacie kapacity, humanitárnu pomoc? No, pracuje sa na tom, vlastne existuje zriadený tzv. ústredný krízový štáb, ktorý zriadil minister vnútra a v ňom sú vlastne zastúpené všetky rezorty, alebo teda všetky ministerstva, plus teda aj okresné úrady Slovenska. Takže koordinuje sa doprava, ubytovanie, stravovanie. Od včera, od vlastne od víkendu začalo fungovať, pod aby som, na hraničných prechodoch spoločné stravovanie, ktoré zabezpečujú vlastne cez súkromnú firmu cateringovú na to, aby každý dostal teda jedlo teple. Ja chápem, že niekomu sa keď mu vychladne, tak má z toho problém, ale hovorím, bohužiaľ, pri takýchto počtoch sa to nedá úplne na, na, akože nemôžete to mať ako jedálenské strahovanie Niekde, že áno, o 12. prídeme a všetci vedia, že príde 200 ľudí, lebo ten počet sa mení, ale si myslím, že stále je tu veľa, veľa dobrej vôle medzi aj štátom, aj mimovladnými organizáciami a takže aj dobrovoľníkmi, ktorí sú jednotlivci. Len to si potrebuje celý ten systém trošku sadnúť ešte. Máme my ten systém vôbec na toto pripravený, lebo u nás to stále vyzerá zatiaľ tak, mm -hmm. že vďaka Bohu máme veľa dobrých, uh, obetavých ľudí, ktorí v podstate no. tak saportujú ten štát až ho tak trošku zachraňujú. Mám pocit, lebo ako keby sme nemali vôbec vytvorený nejaký základný background alebo takúto štruktúru uh, mm -hmm. na rýchle zásahy v takýchto situáciách, mm -hmm. aby sme vedeli uh, rozložiť tých ľudí dobre tu na a vieme ich aj povedať, choďte do tejto oblasti, prípadne tam nebudete mm -hmm. mať problém s ubytovaním si tam nájsť prácu, prípadne nebude už niečo no. také, že takéto profesie, ktoré vy máte, si tam nájdú skôr uplatnenie. No. Máme vôbec niečo takéto? Tak existuje, existuje, na Slovensku systém civilnej ochrany a systém krízového riadenia, ale treba si zároveň uvedomiť, že vzhľadom na to, že sa tu za 30 rokov existencie samostatného Slovenska nič nestalo a, nikdy sme nemali väčšiu krízu ako lokálnu záplavu, takže tieto štruktúry samozrejme vždycky boli prvé na orezanie, čo sa týka aj počtu zamestnancov, aj vlastne nejakého tréningu, lebo každý mal pocit, na čo na budeme čo? do toho investovať. Hej, čiže keď si vezmeme náš migračný úrad, systém migračného úradu bol nastavený na približne 400 ľudí rocznie. 400 Čo ľudí ročne. priemer, keď som tak ano. Čiže tý? za, za ostatných 11 rokov vlastne náš úrad vydal 4240 rozhodnutí o, mm, o ochrane. Mm -hmm. To znamená, to je, to je za 11 rokov. A teraz vám príde 15 tisíc ľudí za deň, tak samozrejme, že žiadny auditor a žiadny ekonóm vám nedovolí nastaviť stroj na to, aby ste mali obrovskú kapacitu. Hej, že štát nie je bohatý človek, ktorý má 50 kg ženu, ktorá sa môže voziť v Land Roveri, je to v podstate štát nastavený na vlastne malú fiatku a keď vám zrazu príde také, že máte potiahnuť veľký náklad, tak samozrejme, že tie štruktúry chýbajú. A preto je dôležité vlastne využiť tú dobrú vôľu aj ľudí, aj organizácií, ktoré sa chcú podielať na tom, aby sme, aby, sme, aby, to fungovalo. Čiže ten prvý nápor na tú hranicu bol taký, že doslova stany aj dobrovoľnícke, aj rôzne neziskových organizácií stáli doslova v ceste na Vyšnom Nemeckom a tým pádom bránili ako keby podal, pohybu vozidiel. Čiže niekto musel prísť, upratať to a dať tomu nejaký systém. Teraz zistujete, že dlhodobo tiež tento systém by bol neudržateľný, lebo ľudia sa vyčerpajú a v istej chvíli ten štát musí prísť tým, že OK, a ideme to teraz organizovať trošku inak. Ale to neznamená, že niekto si neváži tú prácu dobrovoľníkov, len pri tých emóciách a pri tom zaťažení často dochádza k nejakému konfliktu, ktorý si myslím, že ľudia si stále dokážu vysvetliť. Len nedá sa povedať, že štát tu mal byť od začiatku, lebo jednoducho ten štát, povedal by som, že ešte začiatkom februára nikto neveril, že bude tu nejaký konflikt, ktorý skončí proste vojnou na celom území Ukrajiny. Čiže ak príde ďalšia veľká vlna, už to bude organizovanejšie a máte pocit, teda, že sme na to pripravení aj v tých štruktúrach štátu, že ak sa naozaj vyčerpajú aj tie dobrovoľnícke kapacity? Tam si myslím, že tie dobrovoľnícke kapacity budete potrebovať stále. Čiže tam ide len o to, aby štát nastavil nejaký pracovnoprávny vzťah s ľuďmi, ktorí teraz to robia za to, že zoberiem si dovolenku a idem to robiť zadarmo. Ale aj ten človek, ktorý by to chcel robiť treba dlhodobejšie, si musí upratať svoje vzťahy pracovnoprávne, rodinné na to, aby trvať teda baví to, chcem to robiť, ale nemôžem to robiť zadarmo, lebo ja musím z niečoho žiť. Čiže ide o to, aby sme tu vytvorili už teda, povedal som, že ekosystém taký, ktorý pomôže tomu štátu zvládnuť taký, takúto záťaž, pretože tie štruktúry naozaj boli vždycky skracované z hľadiska aj počtu zamestnancov, aj z hľadiska nejakého tréningu takýchto krízových situácií. Stáva sa často, alebo stáva sa, že tí ľudia, ktorí prichádzajú prípadne, už keď sa trošku upokoja a prípadne nemajú malé deti, ktoré potrebujú riešiť akutne, prípadne sami sa aj stej ukrajinskej mm -hmm. strany ponúkajú, že idú pomáhať svojim ľuďom na tú hranicu, alebo je toto priestor, mm -hmm. kde sa dajú títo ľudia, nechcem podať využiť úplne pekné slovo, ale jednoducho, že aj sami chcú. A je Absolutne. To... Hej, ako mám, teraz práve som aj hovoril s kolegami z Lígy za duševné zdravie, ktorí hovoria, že majú už niekoľko desiatok ukrajinských občanov, ktorí sa hlásia do služby v zmysle, chcem pomôcť svojim spoluobčanom v zvládnutí tejto krízy. Čiže je tu množstvo, podľa by som, že nádherných príbehov o tom, ako tí ľudia ich sa chcú zapojiť aj do práce, aj vlastne nejaké, že mať tu, aby sa nedotkol niekto, niekto ich hrdosti. Ježišie, to nie sú ľudia, ktorí chcú naťahovať ruky, že dajte mi. Oni naozaj sa chcú zamestnať, platiť si svoje ubytovanie a podobne, ale ten prvý šok samozrejme je taký, že neviete, kam sa obrátiť. Čiže tu je veľmi dôležitá aj práca, povedal by som, ukrajinských neziskových organizácií, ktoré na Slovensku pôsobia a sú v tomto výborné. Čiže existujú tu aj slovenské neziskovky, ktoré pomáhajú. Je tu množstvo iniciatívu, čo je asi tá najznámejšia, kto pomôže Slovensku, teda kto pomôže okay. Ukrajine, pardon, ktorá vlastne mapuje všetky, možno, všetky uh, možnosti, aké sú. Veľmi aktívne sú, myslím, že už teraz aj magistrát Bratislavy na hlavnej stanici, že teda je tam organizovaná vlastne sieť dobrovoľníkov, ktorých posielajú do ubytovania a tak. Mm -hmm. Takže ja si myslím, že aj v jednotlivých mestách, už krajských, to začína fungovať veľmi dobre a ale povedať si, že kde je naša horná hranica toho, kedy by sme to nezvládli, je ešte dnes veľmi ťažké. Nakoľko nám vie pomôcť zahraničie, čo sa týka možno aj prerozdeľovania potom tých ľudí, ak by tá vlna už začala byť neúnosná. Vieme, že aj štátne ubytovacie kapacity majú svoje limity, takže no. kde už budeme potrebovať a akou formou teda napríklad prípadne vedia pomôcť, lebo asi stanové mestečka nemôžeme všade budovať. Našťastie končí zima, čo je pozitívny no, no, bod hej, k tomu, hej. Ale... No, v prvom rade by si musíme uvedomiť, že ľudia nie sú tovar. Hej, to znamená, že vy nemôžete ľuďom povedať, že nastúpte si do tohto vlaku, ten vás odveze do Nemecka. Tí ľudia musia sami povedať, že mám chuť ísť niekam inám a vtedy môže pristúpiť k tomu štát, že áno. Tak keďže tu máme skupinu ľudí, ktorí chcú niekam odchádzať, tak zariadíme to, aby ten vlak bol treba posilnený. Čiže máme tu iniciatívy jednotlivých európskych krajín, aj neziskových organizácií zo zahraničia. Vieme o tom, že Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky je veľmi aktívne v spolupráci s jednotlivými konzulátmi a veľvyslanstvami krajín iných, pretože na Ukrajine, vzhľadom na to, ako veľká je táto krajina, študovali tisíce študentov zo zahraničia, čiže doteraz sa uskutočnilo 14 repatriačných letov, to znamená, študenti odchádzali prostredníctvom svojich veľvyslanictiev, vlastne či už z Košíc, alebo z Bratislavy, alebo z Viedne, na leto, ktoré organizovalo v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí ich, ich konkrétne veľvyslanictvo. Mali sme tu, myslím, že už 20 humanitárnych vlakov, ktoré odchádzali ďalej smerom na Českú republiku a potom ďalej do Európy, čiže Takže tá sná o rozloženie toho, tej záťaže tu náje, ale nebude to okamžité a naozaj treba si uvedomiť, že sme krajina na hranici. To znamená, že ten prvý šok z traumy e, musí opadnúť na území Slovenska. Hej, že pokiaľ niekto nemá plán, tak je prirodzené, že sa u nás zastaví a chce si trošku porozmýšľať, že čo ďalej. Ozývajú sa práve pri týchto e... Obyvateľov tretich krajín to vyvolalo opäť takú vlnu vášne, alebo snažia sa to niektoré politické hlavne extrémistické mm -hmm. strany zneužiť a vyvolávať presne to, že zneužíva sa tu situácia pozrite sa prevádza, či nám tu privádzajú ľudí. A na druhej strane objavujú sa aj zo samotných hraníc. Samozrejme tí ľudia sa boja hovoriť mm -hmm. na kamere, ale sú také informácie, že jednoducho aj prevádzači zneužívajú túto situáciu. Mm -hmm. My to dokážeme filtrovať pri tom nápore, aký mm -hmm. máme, lebo naozaj asi individuálne no. zlyhanie nevieme zabezpečiť. Hej. Zatiaľ aj kolegovia z hraničnej policie hlásia v podstate jednotky nejakých nelegálnych prekročení hraníc mimo hraničných mm. prechodov a ľudia, ktorí prechádzajú hranicou, sú, sú stále preverovaní normálne prí, orgánmi hraničnej policie. Čiže nemáme, nemáme správy o tom, že by to bolo nejaký masívny nápor ľudí zo zahraničia. Naopak, sú to ľudia, ktorí sú na legálnych pobytoch v Ukrajine, či už ako študenti alebo pracujúci. Len chápem, že keď sa niekde v malej obci na východe Slovenska objaví za deň 500 černochov, tak majú z toho pocit, že preboha zmenil sa svet, ale mám tu pre vás aj ukážku grafu, kde za ostatné dni, kde toto sú v podstate ukážka, že v podstate občania z rôznych afrických štátov, tak sme mali niekedy 27.2. tu bolo asi 300 občanov z Afriky, alebo teda obyvateľov Afriky a 500 ľudí bolo najviac niekedy 28.2. a odvtedy sú tie vlastne počty veľmi klesajúce a sú v zásade v desiatkách ale treba si uvedomiť, že vzdušný priestor Ukrajiny je zavretý pre odlety. To znamená, jediný spôsob, ako odísť z bojovej zóny je pešo alebo autom. A to sa musí udiať teda len prostredníctvom krajín, ktoré susedia s Ukrajinou. Čiže títo ľudia si väčšinou hľadajú spôsob, hľadajú svoju komunitu už ďalej v Európe a nie na Slovensku ako s týmto bojovať vlastne alebo ako to vysvetla lebo to je presne ako ste to mm -hmm. aj vy povedali že tí ľudia sa zľaknú lebo zrazu tu máme 30 maročanov alebo no. 50 no. ľudí našej pleti a jednoducho to je taká slovenská uh -huh. asi natúra, neviem, ako to uh -huh. ani pomenovať, že ješko oči to nám niečo urobia uh -huh. a proste ten extrém uh -huh. tu stále silne a prižuje sa napriek tomu, že tí ľudia na tých hraniciach uh -huh. vidia, že je tu vojna, že tí ľudia zbedačení utekajú s igelitkami, napriek tomu je tu stále aj táto stránka, že dokážem uh -huh. zahrať na tú strunu. Tak si myslím, že všetci dezinformátori radi pracujú s ľudským strachom a je to z ich strany perfidné, pretože naozaj tu sa jedná o vojnový konflikt rozmerov, ktorý od druhej svetovej vojny tu nebol ktorá sa deje v Európe, máme to tu hneď za dverami. Čiže pracovať so strachom ľudí je zákerné, ale bohužiaľ takýchto ľudí máme aj v, teda v radoch opozície, aj v radoch rôznych dezinformátorov a ich iných médií. Čiže pre mňa je to nepochopiteľné. Na druhej strane tomu rozumiem, pretože už pred asi 15 rokmi, keď som tu mal návštevu zo Spojených štátov, bola to americká aziatka, ktorá hovorila, že Jan, že vaša krajina je strašne biela keď sme išli po Bratislave, že vlastne u nás stretnúť cudzinca aj v hlavnom meste, ktorý, ktorý je, áno, že inej farby pleti, je dosť nezvyčajné. A bohužiaľ takto tak, tak sme postavení, takže ten strach je prirodzený a preto si myslím, je dôležité, aby ľudia aj z vedenia krajiny o tom často rozprávali, že nič sa nedieje. Proste sú to ľudia tak ako vy a ja, ktorí sa takisto rovnako boja vojny. Tam vojna a strach z vojny nepozná rasu ani náboženstvo. Čiže je to možno aj o tom, že politici sa trošku boja komunikovať niekedy túto tému, že áno, samozrejme, sú tam aj Maročania, sú tam možno sierčania, ktorí tam pracovali, študovali, mm. oženili sa mm. tam, a jednoducho chcú sa dostať aj oni domov, lebo tak sú na tom bombardovanom území. Áno. A ja si myslím, áno, máte pravdu, že samozrejme, že tu budú prevádzači, ktorí sa určite odhodlajú ponúkať túto cestu cez Ukrajinu, ale zase je to, si myslím, riziko aj pre toho človeka, ktorý si povie, OK, tak ja mám utekať za lepším šťastím cez vojnovú zónu, tak si myslím, že aj ten človek, ktorý chce byť prevedený do Európy, uh, si rozmýšľa tú cestu. To je za prvé. A za druhé, pozrieme sa na, asilovú, na azylové počty za ostatných 11 rokov, koľko tých cudzincov tu naozaj zostalo. Veď ako riaditeľ, migračného úradu a môžem povedať, že zo 400, približne 400 konaní ročne nám viac ako polovica ľudí odíde ešte predtým, než to vlastne konanie ukončíme. To znamená, že mať pocit, že teraz sa nám tu usadí nejaká veľká skupina ľudí, ktorým nerozumieme ani ich kultúre, ani ich stravovaniu, ani neviem čomu, je úplne že naivné a trápne si myslieť, že títo ľudia by nás rozbili. Veď naopak sú to študenti, ktorí vďaka Bohu, keby tu zostali. Pre, pretože je sú to, pridanou hodnotou. Sú to pridanou to, hodnotou. A je to len nás, ako si tam to zvykneme, že proste svet dneska funguje trošku inak ako... aj, farebne. aj farebnejšie, ako bol treba s pred desiatimi rokmi. Ja sa dotknem toho azylu, ste mi tak dobre nahrali. Ja som si to pozerala mm. schválne. Najviac azylu sme udelili v roku 2016, 167, inak sa tie čísla hýbali od 12 do 32. Uh, 2021 rok to bolo 370 žiadostí o azyl. Azyl dostalo len 29 ľudí. Čo, z čoho podávať potom pramenia také tie naozaj obavy ľudí? Uh -huh. Aj včera na výbore pre obranu a bezpečnosť uh, sme videli zástupcov extremistických strán, ktorí presne idú hrať na túto kartu uh -huh. a títo ľudia idú dostať niečo, kým naši ľudia nemajú peniaze no, na chleba, no, no. majú nízke dôchodky. Uh, Takže z čoho podľa vás pramení ten strach, že naozaj Slovenská republika sem nepustí hocko už mm -hmm. len podľa týchto čísel? Vidíme, že tá azylová procedúra je náročná a prísna. Je to, je to čisto manipulácia. A to vysoké číslo z toho roku 2016, to je vlastne skupina asírskych kresťanov, ktorí k nám prišli z Iraku. V tom, v tom čase aj z nich vlastne už viac ako dve tretiny odišli niekam inám. Čiže už je len menšia časť, ktorá žije na Slovensku. A, a ja si myslím, že je to, je to nezodpovedné. Z mojej strany je to absolútne nezodpovedné správať voči ľuďom, ktorí sú naozaj v, v ohrození života, ohrozím naozaj, že bezprávie, ktoré ohrozuje ich život, že by sme k týmto ľuďom nedokázali povedať, že dobre, prišla si sem, máš nárok. Tá azylová procedúra ani nie, že by bola prísna, ale zákon presne stanovuje a to, či je to Slovensko, Česko alebo Polsko, ten zákon je rovnaký. Musíme, musíš dokázať a vlastne štát vlastne s tým, že rozhodovači alebo v tej, v tej, procedúre vlastne aj v interviu s tým človekom zistujú, že aké sú tie dôvody na to, aby sme ti ho udelili alebo jej udeli teda tú medzinárodnú ochranu. Čiže preto to trvá 3 až 6 mesiacov, kým vlastne tá procedúra skončí. Ale to neznamená, že ten človek, keď už mu ju udelíme, je nejaký človek, ktorý tu chce využívať náš sociálny systém, ktorý, ako vieme, nie je až taký štedrý, ako by sa mnohým zdalo. Keď nepracujete, dostanete 68 eur na mesiac v dávku hmotnej núdzi a skúsme vyžiť zo 68 eur. Čiže aj ľudia, ktorí tu už zostanú, naozaj chcú pracovať a byť pridaná hodnotou pre spoločnosť. Nehovoriac o tom, že ako náhle dostanú tú azylovú pečiatku, odchádzajú z toho azylového centra a začínajú sa starať, ak to tak môžem Presne povedať, jednodušenie sami o seba. Presne, tak. Presne o tomto sa teraz diskutuje, ak sa bavíme o tej masívnej voľne z Ukrajiny. Títo ľudia, bavíme sa o návrhu, že by sa im pomohlo práve po udelení s sumou 400 eur mesačne podobu 7 mesiacov toto niektorí kritizujú. Uh, Prečo? No. Podľa vás. Ej, 400 eur, áno, ej. môže sa zdať pri priemerných dôchodkoch na Slovensku, že je to veľká suma. Na druhej strane, ja keď vidím tie závery z hraníc, možno tým, že som matka, uh-huh. často, že naozaj tí ľudia majú zbalené deti v rúbsačikoch, idú s igelitkami. Niektorí, ak sa podarí, majú uh -huh. aj kufríky a idú pešo. Čiže tých 400 eur, ak odídu uh -huh. z azylového centra, za to si neprenajmu ani byť napríklad v Bratislave. Presne tak. A tam by som ešte rozlišoval medzi tým, že je iná kategória ľudí, ktorí sú v medzinárodnej ochrane. To znamená, budeme azyl alebo tzv. doplnková ochrana na vymedzené obdobie, ktorá samozrejme sa môže predlžovať. Čiže ten, táto skupina ľudí, ktorých ročne máme niekde medzi 20 až 40, čiže bavíme sa o jednej väčšej školskej triede, tak tí majú nárok na týchto 6x po 400 eur. Ale to sú ľudia, ktorí naozaj prišli, ako ste vraveli, s igelitkou v ruke, nevedia náš jazyk a vlastne tu začínajú z nuly. Pri absencii akéhokoľvek sociálneho bývania, veď dobre vieme, že tu nájomných bytov asi na úrovni 3% celkového bytového fondu, čo je v porovnaní s okolitými krajinami úplne že zanedbateľné číslo, tak vlastne títo ľudia si musia nájsť komerčné bývanie a k bytu sa nedostanú tak ako vy alebo ja, že, že si ho môžeme kúpiť, lebo naozaj začínajú z nuly. Tak na, závidieť niekomu, že dostane za pol roka 2800 eur je podľa mňa, akože pre mňa do neba volajúca nespravodlivosť. Uh, toto ešte bude asi predmetom politickej diskusie, či vy dúfate, uh -huh. že toto bude priechodné v tejto výške, lebo aj na tom výbore, i z koaličných poslancov, musíme uh, úprimne povedať, boli také hlasy, že no budeme o tom ešte diskutovať. Uh, 400 eur je sumak, na ktorej by ste vy boli rád, keby sa koalícia teda ustálila, aby naozaj tí ľudia mali aspoň aký taký uh, slušný začiatok, ak odídu z toho centra. Ono, doteraz to uh, práve preto dochádza k tej uh, vlastne. Um, úprave zákona o aziele, aby sme jednak zhierarchizovali systém, uh, systém medzinárodnej ochrany a tá druhá bola, aby sme zosystemizovali vlastne tento príspevok, ktorý doteraz bol garantovaný štátom len na úrovni toho prvého jednorázového príspevku, mm. ktorý vyplácalo ministerstvo vnútra. Tých ďalších šesť záviselo od toho, či eurofondy sú alebo nie sú. Asi myslím, že už sme v štádiu, kedy dochádza k, akože k, vlastne k neprekrývaniu eurofondových mm -hmm. agent, to znamená, že vám vypadne na rok a tento, táto možnosť financovania. Čiže je to stále nastavené tak, že z eurofondov by sa tie, tých 6 krát ten príspevok hradil, ale v prípade, že vypadne financovanie cez eurofondy, garantoval by ho štát tým, že on vy, akože, túto sumu vykrie. Ale aby aj vašim poslucháčom a čítať alebo divákom bolo jasné, bavíme sa tu o asi 140-150 tis, tisícoch eur ročne. Čiže na cen, bavíme sa tu o cene jedného g Mercedesu, ktorých tu máte plnú Bratislavu a tuto je 40-50 osudov ľudí, ktorí naozaj prišli s, s ničím na, do, na Slovensku. Takže to si myslím, že nestojí za reč. Koľko ľudí teda z tých 200 000, 220, požiadalo do teraz vlastne o Lebo zdá sa, že zatiaľ väčšina asi ešte je v tej fáze, že premýšľa čo ďalej a žiada o to dočasné no číslo. Tak uh, po, po, kolegovia z cudzenskej policie zaregistrovali 28 tisíc žiadu. Pa, presne to číslo je 28 536 uh -huh. k dnešnému ránu. To znamená, ale stále aj táto skupina ľudí uh, má právo si vybrať, že ok, odchádzam, treba z niej, na Slovensku nezostanem, pôjdem ďalej. Čiže zatiaľ pracujeme s číslom 28 500, ktoré rastie každým dňom podľa toho, ako si teda ľudia... Uh, podávajú tú žiadosť. Čiže to je to dočasné a vyslovenie Áno. o azyl máme koľko tých žiadostí? 154. To nie je veľa. Jednak to nie je veľa a podľa toho, ako máme doteraz skúsenosť za ostatných niekoľko dekád, viac ako polovica tých ľudí sa vzdá v podstate buď odíde niekam inám, alebo si to... Čiže ani rozmyslie. nedokončia tú procedúru v podstate. Presne tak. Čiže ešte z týchto 150 sa môže stať, že tu zostane 80-70 Napríklad. Hej, hej. Čiže žiadna panika. Absolutne. Ja si myslím, že pri počtoch, ktoré tu máme, keď si vezmeme len, že za minulý rok som, myslím, čítal tú štatistiku, že som sa nám zvýšil počet úmrtí o 17 tisíc, to znamená, že mali sme najviac úmrtí od druhej svetovej vojny, tak už len toto nám tu chýba v našej slovenskej demografii, čiže báť sa k príchodu nejakých 60 ľudí je smiešne. Vy z pohľadu tej spolupráce, lebo veľa komunikujete s kolegami, či z ministerstva práca z iných oblastí... Uh... Rozmýšľam, ako to tak citlivo povedať. Títo ľudia utekajú z domu, na druhej strane, ako ste naznačili uh -huh. aj tú demografiu na Slovensku, nám môžu v zásade aj pomôcť. Určite. Zatiaľ vieme sa pozrieť, aká tá štruktúra ľudí k nám prichádza, že naozaj, či nám vedia pomôcť aj v tých oblastiach, kde naozaj aj Slovensko má profesie, kde jednoducho je ťažké zohnať zamestnancov. A prichádzali často aj ľudia z Ukrajiny a týchto uh -huh. iných krajín tu vykonávať tieto práce. Čo, čo je pre mňa veľmi fajn, je vidno, že aj pracovné portály uh, už ponúkajú uh, jednak pomoc s firmám. A vidím, vidím tú veľkú aktivitu Republiky únie zamestnávateľov a aj vlastne iných zamestnávateľských zväzov a zároveň aj odborových organizácií venovať sa ľuďom. Čiže naozaj tu vidím ako celonárodné úsilie túto krízu zvládnuť. Čiže nemôžem povedať, že by sa toho niekto bál. Na druhej strane tá integrácia, ktorú potrebujeme, aby teda ľudia, ktorí prídu, sa vedeli k nám začleniť s pocitom, že áno, som tu, som tu vítaný, alebo aspoň teda nie nenávidený. A tá ešte bude mať svoje detské choroby vzhľadom na to, že od roku 2015 sa nám nepodarilo presadiť štátny integračný program, ktorý dúfam, že teraz sa teda naozaj už rozbehne a začneme sa tomu venovať. Je pravda, že aj mnohé obce potrebujú s týmto pomôcť, lebo s integračnými programami nemajú skúsenosť tak ako v iných krajinách a vidíme, že vlastne ak sa zanedba integrácie, tak potom máte výsledok ako je treba z Paríž alebo, alebo Londýn, kde mnohé tie komunity zostanú uzavreté. Tu nás si myslím, že to nehrozí. To je jedna vec, pretože predsa len sme si kultúrne bližší. Na druhej strane si myslím, že treba ľuďom pomôcť aj dať im nádej vrátiť sa niekedy do svojej krajiny. Pretože ani našim cieľom by nemalo byť vyťahnuť to najlepšie z Ukrajiny a nechať tú krajinu v troskách, ale naopak pomôcť možno tým ľuďom zostať tu 5-7 rokov, naučiť sa niečo nové a vrátiť sa tam, kde naozaj chceš byť a kde tvoje korene sú. Nakoľko je na toto podpora aj v rámci koalície tej politickej, štruktúry u nás, lebo naozaj to sú často aj citlivé veci, komunikovať to s ľuďmi, nájsť na to peniaze samozrejme, nájsť na to ľudí, mm -hmm. hlavne ktorí budú pracovať s tými ľuďmi a celé to podhubie vytvoria mm -hmm. vlastne. Tak je tu jednak, si myslím, že pomoc Európskej únie, cítim tu, ako bola tu aj pani Ursula von, von der Leyen, ktorá ako slúbila, že áno, môžeme prehodnotiť spôsob, ako ste doteraz čerpali eurofondy a tam v tých oblastiach, ktorých ste to mm -hmm. nevedeli využiť, tak použite to na veci, ktoré súvisia treba s integráciou. Je tu silná podpora pani prezidentky vlastne tomuto hnutiu premiér. Videl som ho na hraniciach už asi štvrtýkrát alebo tretíkrát. To znamená, že je to naozaj agenda, ktorá zaujíma aj tú vládu, respektíve hlava vlády dáva signál všetkým ľuďom aj do koalície, do opozície, že toto nenecháme tak takže som si istý, že nejakým spôsobom to určite dáme. Čiže cítite tú podporu aj vy, že nie je to také, že ste ano. na obťaž, ako to väčšinou pri tejto téme býva. ste to naozaj ano. tak na dnes sa neveľmi, ano. že neotravujte, nejak si to vyriešite. Hey, tak ne, na obťaž sme v niektorých tých dezinformačných stránkach, ale to je, ako na to som si už zvykol za ten život. Hej. To je asi najťažší boj v tejto situácii celej, že superý človek s aktuálnymi problémami rieši tie osudy ľudí a na druhej strane čeli takej tej nenávisti asi. Taký strach je tá najbazálnejšia vec, s ktorou viete pracovať a pokiaľ s ním pracujete manipulatívne a dobre, čo bohužiaľ mnohí naši aj opoziční politici dokážu, tak je to vec, s ktorou musíte nejakým spôsobom žiť. Ale verím, že tá, tá dobrá vôľa, ktorú ja vidím každý deň aj medzi svojimi kolegami, aj v spolupráci s neziskovými organizáciami, aj so samozprávou alebo s so okresnými úradmi, že, že to proste dáme, že to prekonáme. Takú tú vlnu, bojme sa, bojme sa. Naozaj, lebo ja sa ja stále mm -hmm. tak čakám, čo príde, ak tá vlna napríklad zosilne a mm -hmm. všetci strašia tým, alebo hovoria o tom, že teraz je tá súdržnosť, všetci naozaj mm -hmm. zo srdca pomáhajú, ale v jednom momente môže prísť takéto otupenie? Alebo... áno, môže prísť a mať predstavu, že dnes máme proste každý deň dovolenku, alebo teda, že, že vlastne môžeme chodiť, alebo že takto, povedal by som, že ak máme dnes predstavu, že svet sa nezmení, tak on sa mení už teraz. To znamená, že keď tá vojna skončí, tak to bude úplne iné. A mať pocit, že nás sa to nejakým spôsobom nedotkne, či už finančne, my môžeme byť radi, že zatiaľ tu nikto zo so Slovákov alebo občanov Slovenska nestráca život. Hej, že vlastne nikto, nikto, tu nezomiera na vojnové zranenia. A to, že sa nás to dotkne ekonomicky, no samozrejme, Hej, to nemôže zostať bez dotyku. A možno budeme o rok, dva chudobnejší, ako sme dnes, ale zase budeme bohaj či skúsenosť, ktorá nám ukáže, že za niečo stojíme ako národ. Čo budeme robiť, ak sa to dostane blízko hranic? Hovorí sa čoraz viac o úšhorode. Mm -hmm. Môže sa udiať to, že sa začnú bádiť Slováci z prihraničných oblastí a začnú sa nám presúvať? Alebo pracujete s takouto alternatívou, čo potom a čo s tým? Toto by bola skôr otázka na armádu Slovenskej republiky, že z hľadiska migračného úradu toto povedal by som, že nie je moja starosť, ale určite treba sa, treba sa riešiť aj veci také, ktoré by súviseli s odchodom, treba Slovákov z pohraničnej oblasti. A momentálne s čím pracujeme je, že máme tu kapacitu nejakých 150-170 tisíc lôžok, ktoré sú k dispozícii okamžite. A potom, ak by teda vojnový konflikt pokračoval ďalej, tak budeme musieť uvažovať o tom, čo s tým ďalej? Stále je to vec, ktorú si nikto nechce predstaviť, ale toto je naozaj vojnový konflikt, aký sme nezažili od druhej svetovej vojny a teda nedá sa na to... Povedať, použiť nejakú mustru, že veď vojna v Jugoslávii, mali sme tú skúsenosť. No len vojna v Jugoslávii bola akože o krajinu ďalej a dotkla sa nás naozaj len príchodom 3000 ľudí z Bosny. Dnes máme 30 tisíc, čiže máme dnes viac menej 10 násobok toho, čo, čo sme zažili v roku 1995. A mať predstavu, že hneď začne všetko fungovať a štát bude pripravený a neziskovky budú pripravené, je naivné. Čiže naozaj sa musíme zomknúť ako krajina, ako ľudia, ktorí nejakou vzájomnou spoluprácou to zvládnu. Ja možno na záver by som sa opýtala, a vy ste ešte, keď sme sa rozprávali, mm. spomínali, že tie e, príbehy sú naozaj rôznorodé tých ľudí, ktorí prichádzajú na hranice a niekedy sú i také smutno veselé. Vy ste spomínali nejakú pani, ktorá tam prišla s plnou dodávkou mačiek? Alebo... Mali sme, bolo včera, myslím, alebo predvčerom to sa riešilo, že bola uh, jedna osoba z Ukrajiny, ktorá prišla so štyrmi psami a 32 mačkami. A teda, že čo s tým, tak myslím, že celná správa to nejakým spôsobom riešila z hľadiska veterinárnej ochrany a podobne. Takže sú aj takéto príbehy, kedy je to veľmi neštandardné. Si myslím, že veľká záťaž budú vlastne deti z detských domov z Ukrajiny, kde vlastne náša legislatíva hovorí o tom, že každý, každé dieťa musí mať svojho poručníka a ten systém slovenskej ochrany a práv detí aj vôbec ich zabezpečenia je taký, že má istú kapacitu svoju, ktorú dokáže, zvládnuť, ale takéto počty naozaj by sa nedali zvládnuť bez toho, aby sa nezapovila celá Európa. Koľko máme týchto detí zatiaľ, čo išli z detských domov? Zhruba? Toto vám neviem povedať. Viem, že tam bolo, myslím, že pár desiatok tzv. maloletých bez prievodu, ktorí nemusia byť zásadne deti z detského domu, ale môžu to byť aj deti, ktoré sa niekde po ceste stratili alebo zostali, alebo sa rozhodli, že sami odídu. Čiže tie najbližšie mesiace mať plné roky práce a aj tá integrácia bude asi tá hlavná téma, ktorú budete. Určite tam práve tieto deti, ktoré sú malované bez prievodu, je starostlivosť ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny, čiže tam sa to rieši cez ich detské centrá a vlastne osoby, ktoré vlastne budú potom ich guardians alebo teda poručníci. Mm -hmm. Ďakujem veľmi pekne, pán Orlovský. Ja vám želám veľa síl, lebo Ďakujem toto pekne. asi naozaj chce celého človeka, ktorý deň a noc sa tomuto venuje. Pekne. A zostávam dúfať, že to spoločne všetci zvládneme a že naozaj nezabudneme, nezabudneme na to, že títo ľudia, ktorí k nám prichádzajú, utekajú pred vojnou a nejdu si sem užívať slovenskú pohostinnosť. Takže prajeme vám pekný deň a ďakujem pekne za rozhovor. Aj ďakujem pekne. Nech všetko dobré. Dovidenia.